Pôjdeme na ohňostroj cez deň. Slniečko svieti, úžasné je tu dôvod na to, aby sme spravili tento krok. Prosím, Michalko, môžeš vítať. Poprosím pána brata o ohňostroj cez deň, nech sa páči. Na strechu, hej. Takže veľký potlesk pre pána brata. To bolo ono stroj cez deň. Vidíte, že mu asistovala Vrbovská oslobodzovacia armáda. Takže ďakujeme za... A teraz by som vás poprosil, aby ste sa pozreli.